A dve otázočky, ktoré sa týkajú posudzovania vplyvov na životné prostredie. Ako je riešené zásobovanie? Myslím, že to už bola tá otázka, teda či úrovňovo alebo mimoúrovňovo, to už bolo zodpovedané. A štvrtá otázočka, že je uvažované so vstupom do verejnej časti Auparku aj z východnej strany, alebo je z hlavnej prístupovej strany mesta slepá fasáda? Z východnej strany je takisto aj ako v územnom pláne, respektíve regulačnom pláne výšková dominanta, ktorá samozrejme bude mať hlavný vstup z tejto strany a takisto je aj celá fasáda viac menej podriadená tejto funkcii a tejto dominante. Ďakujem.